Život. V zahraničí, ovenčený cenami Call My Agent, mal v stredu premiéru aj na našich obrazovkách. V slovenskej verzii ho môžete teraz spoznať pod menom Vytoč môjho agenta. Ako vznikal? O tom sa pozhľavávame s jednou zo seriálových agentiek. Seriálových agentiek Iveta, Iveta sa volá však. Ano, ano. Dobre si pamätám. Zuzana Kronerová, netreba predstavovať. Vítajte v štúdiu, dobrý deň. Ďakujem pekne, dobrý deň. A to naozaj tak funguje vo svete herectva, takéto pozadie, ako tvorí tá, tá, tá agentúra, že dohadzuje hercom kšefty? Vo svete áno, ale u nás s najväčšou pravdepodobnosťou ani nie. E, neviem, či je to tým, že je nás veľa na Slovensku, aj v Čechách hercov, takže práce je dosť pre každého. Len si musí každý je zháňať to, sám. Potom. Áno, áno, každý sám. Nie je to teda u nás zvykom a tradíciou. E, myslím si, že agenti skôr posudzujú kvalitu zmluvy a no. Nie, A vy ste mali niekedy také. Také, takéhoto agenta? Nie, jediný raz v živote, e, pretože som ešte nevedela, mne, že čo hmm. ma čaká e, s českou produkciou, ale potom som nadobudla takú dôveru, že potom som už agenta nepotrebovala. Čiže ani na vytož môjho agenta ste nepotrebovali agenta. Bez komentárov. <laughs> dobre. Uh, videli ste tu... Fran Myslím, že francúzska je predloha aj pôvodná. Nevidela, bohužiaľ nevidela. A možno, že aj dobre, že som nevidela, že som sa uh, ne, neinšpirovala a uh, prípadne nenapodobňovala, čo teda nemám vo zvyku. Ale teraz, keď už je to nakrútené, tak rada si, rada si Francúzsku verziu pozriem. Dokonca som počula, že moja predchodkyňa vo francúzskej verzii, že je vynikajúca. Dokonca za to dostala aj nejakú cenu. No tak, tak... neviem, či sa jej približujem, alebo... No, to už to nechám na divákov. To je len prvá časť zatiaľ vonku. Aspoň vonku, ano. myslím, v bežnom televíznom vysielaní. Ano, ano. Uh, ako je vlastne ten št seriál štruktúrovaný? Lebo tam sa odohráva viacero príbehov, ak som do dobre pochopil. Áno, uh, áno. Mne sa na tých scenároch páčilo, že jednak tam boli príbehy uh, z aj tých agentov popri situáciách, ktoré sú ve niekedy až dramatické, ale aj humorné, tak sú tam teda príbehy tých agentov osobné a ešte sú tam vždycky je príbeh nejakého herca, ktorého zastupujú, alebo dvoch hercov, alebo herečky. No a tieto príbehy sú z môjho pohľadu veľmi zábavné a veľmi vtipné a krásne je na tom, že tí herci, čo hrajú samých seba, čo teda myslím si, že je aj dosť náročné, tak nehrajú samých seba, tých skutočných samých seba, ale skôr tie podoby tých osobností, ako ich napísali scenáristi. Takže je to, je to nadsázka, je to vychýlené za všetky, poviem aspoň, ja myslím, že v prvom dieli je to. Klára Isová, tak Áno, Klára Isová, tak... tak to je vymyslený príbeh. Potom sú tam napríklad pani Táňa Medvecká, veľká hviezda českého divadla, ale aj filmu, aj česko-slovenského Česko filmu. A ona, ako ju poznám osobne, je veľmi skromný človek. No a tá Táňa Medvecká, ktorú hrá, tak je úplne iná. Vy ste v jednom rozhovore že, povedali, že, teda, že tak dávate klobúk dolu pred, her, pred hercami, ktorí hrajú e, samých seba, lebo ano, ano. to je asi možno najťažšie, lebo vždy je pre herca jednoduchšie sa vteliť do niekoho ano, ano. iného, ako hrať samého seba. Ale zasa, keďže je to, je to také, e, je to odchýlka od tých e, skutočných, od skutočnej povahy, tak možno, že vlastne hrajú postavu, že Táňa Medvecká hrá postavu Táňa Medvecké. Mm -hmm. Tak neviem, nevyskúšala som si to. Najhorší pre mňa je teda najobťažnejší je ten civil, že by som v nejakom dokumente bola sama sebou, tak to je možno, že ešte ťažšie. Lebo schovať sa do tej postavy mm -hmm. tak možno, že je jednoduchšie. Ak som dobre videl, medzi tými agentami ste dva, dvaja zo Slovenska spolu s Tomášom a Štalírom a ostatní naši kolegovia sú českí agenti. Ano. Rozprávate po česky. Bol s tým nejaký problém? Väčšinou. Viem, že aj večino. z tej prvej časti Tomáš Maštaler sa... Zos. Asi to nemám povedať, nie, ale nie, sa rozprával nie, nie, s partnerkou po slovensky. S jednou herečkou, tak. s jednou partnerkou hereckou po slovensky. Ja som sa s ňou tiež, ale to je iba jedna vetička. Ale potom neskôr, v ďalších dieloch, tiež mám možnosť použiť Slovenčinu. Takže tomu som veľmi rada. A s tou češtinou ste nemali problém? Alebo to ja... je Tomáš Trebars. Nie, Tomáš hovorí vynikajúco, myslím si, že už pracoval na viacerých českých seriáloch a ja okrem českých filmov hrávam aj do nedávna v piatich českých divadlách, pražských a teraz už len v štyroch a iba v jednom z nich hovorím po slovensky. No tak potom nejaký no problém. <laughs> Ak som dobre videl tie exteriéry, to všetko sa v Prahe nakrúcalo? Uh, áno, áno, všetko je to v Prahe a v blízkom okolí. Mali sme také pekné kancelárie na Chodove, to je taký veľký komplex obchodný, ak sú tam kancelárie, takže také šik prostredie mm. Interiéry. No, hovorili sme, že v prvej časti Klára Isova sa objavila a objavia sa tam aj ďalší herci. Môžete prezradiť, že na koho sa môžeme tešiť. Ktorí budú hrať samých seba. Tak. Aha, No, môžete sa tešiť na spomínanú Taňu Medveckú, potom na Stanislava Majera a nášho Juraja Loja, Slováka, ďalej na Taničku Pauhofovú, ktorá hrá sama seba, ďalej vynikajúci Michal dlouhý český herec, a bude tam aj môj obľúbený Bolek Polívka. <laughs> to som to, to sa chcel spýtať, lebo tiež som ho tam videl ano, v tom, ano, v tom ano, že sa tam ano. objaví v niektorej časti. Ano. Tak na budúcu stredu sa necháme prekvapiť, kam sa zase tie príbehy agentov ano. a ich hercov posunú. Ano. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor za a za ja... návštevu štúdia.